Ja som raz toto zažil, a to nebolo sprepitné. A to je fakt sa príhoda, ktorá sa nám stala v Košiciach. Sme boli na vystúpení Oliver Andraši, čo robil Z oči v oči. Tam bol Miško do Člomásky. Kto je to? Ja, pardon. Tak, a išli sme tam, vtedy tam bol postavený jeden nový hotel v Košiciach. Tak sme si tam išli sadnúť ako do baru večer. A prišiel tam naozaj človek v bielom, nahodený, celý bar bol jeho, vieš, dve dievčatá pod pazuchom, v takých kožuchoch, a zbadal Miška do Člomanského a Olivera a hneď, tá umelči z Bratislavy, ja neviem tak po východňarsky, ale skúsim, tá umelči z Bratislavy, co vy tu, a toto, tá myslím dačo objednať a hneď čašníka, hýbaj sem, pikolíku a donies baržo, dobrý šampón, nie to ty patoky, čo tam máš, dobrý ty útorím, bo ti pri dzigám budeš vidieť. Tak čašník sa uklonil, odišiel, doniesol dva šampusy, jeden otvoril, ponalievam. On si s nami štrngol, tá vyplacím šebe, bo my ideme na širamu zabaviť. A čašník mu vraví 18 tisíc korún. A on tak ustal, co? Keľko? Že 18 tisíc. A tá co, ty šalený, ako to... Tá ste hútorili, bardzo dobrý, som nechcel uražiť spoločnosť, to je najlepší, čo máme, 9001, ale ja odnesem, ak nemáte. Co nemám, ja začal hľadať a naozaj našiel asi 15 tisíc, odbehol za tými dvomi, ešte dievčatami, čo mal pri stole, že hľadali po vreckách všetky peniaze. Oliver, to bolo trápne, tak vraví čašníkovi, my to vrátime, my to nechceme, a čašník, nahajte, tak. Tak chlapík prišiel, vyplatil, zdúchol ako gáfor, a čašník prišiel ku nám a vraví, nikomu nevravce, to najväčší chuj v Košicoch, to je, on si zaslúži, na zdravie, píce. A tak sme pili. 18 tisíc za dva šampusy dal vtedy. Mu vyrazilo dých. No to už nebol taký veľký frajer, chudák potom, no.